Dobrý deň, milé dámy. Ja by som vám veľmi rada predstavila jeden produkt, ktorý patrí pre mňa v našej firme v Mary Kay do top trojky. Volám sa Katka a chcela by som vám predstaviť produkt. Je to vlastne náš olejček Naturely. Ja vám ho takto ukážem. Je to úžasný olej, ktorý sa skladá z troch olejov, kde je vlastne olivový olej, je tam olej z sladkých mandlí a je tam sezamový olej. Ďalej je tam skvalan a vitamín E. Je tam aj trošičku vanilky, čiže tá vanilka, ako vieme, nie len má blahodárny účinok na pleť, ale aj na psychiku. Čiže úžasný pri masážach. Ale chcem vám trošičku bližšie povedať o týchto troch olejoch, ktoré sú tam obsiahnuté. Olivový olej, ako vieme, má takú ochrannú funkciu, krásne nás hydratuje, má antioxidačný vlastne vplyv, čiže našu pleť chráni. My vieme, že naša pleť nielen má vlastne takú funkciu, že vylučuje všetky toxíny vlastne z tela, čiže má takú čistiacu funkciu, ale vieme, že má aj ochrannú funkciu. A toto je veľmi dôležité, aby sme si vlastne chránili naše telo, aby do našeho tela nevstupovali voľné radikály, ktoré vlastne spôsobujú rôzne ochorenia. Tento olejček má v sebe, teda ako sme povedali, olivový olej, ktorý má antioxidačné účinky. Ďalej obsahuje olej zo sladkých mandlí. Tento olej zo sladkých mandlí má úžasné vyhľadzujúce účinky, čiže je naozaj, dokáže vyhľadzovať pleť, ju zjemňovať a takisto vlastne má hydratačný účinok. Potom je tam aj sezamový olej a tento sezamový olej sa používa veľmi často v kozmetike. Je takisto veľmi účinný antioxidant, ktorý má vlastne zasa ochrannú funkciu, ale aj hydratačnú, čiže krásne nám uzamkne v pleti tú hydratáciu, pretože dámy nám krásne vlastne chráni tú našu lipidovú vrstvu v tej pokožke. Túto lipidovú vrstvu je naozaj veľmi dobré si chrániť a aby sme ju tam mali. Častokrát sú rôzne aj kožné ochorenia, kde vlastne táto tuková vrstva nám chýba a vtedy je veľmi úžasné zaradiť tento olejček do svojej starostlivosti. Tento olejček si myslím, že by mal byť asi v každej domácnosti, pretože ho môžu používať malé deti, môžu ho používať dámy, ktoré majú suchú pokožku. Keď napríklad ako ja ráno, keď si chcú tú pleť trošičku viacej chrániť pred napríklad počasím, keď je vonku zima, fúka, mrzne, prší, tak ja si ho primiešam do mojho krému, lebo naozaj chcem používať aj krém, ktorý má nejaké ďalšie zložky kľúčové, ktoré mi zabezpečujú protivráskovú starostlivosť, ale chcem tam dodať aj túto úžasnú hydratáciu a túto zložku, ktorá mi zabezpečí tú lipidovú vrstvu, že sa nebudem vyparovať, čiže mi to tak krásne uzamkne tú hydratáciu, ktorú ja dám do pleti. A vtedy vlastne si to primiešavam do krémiku. Čiže ráno 2-3 kvapky dám do krémiku, spravím si kašičku v dlani a nanesiem si ten krém s týmto olejčekom. Vtedy to má takú ochrannú funkciu, ako som povedala, a večer ho používam buď teda na mokrú pokožku, čo je úplne úžasné, doporučujem, keď si budete robiť masáže, alebo aj keď budete mať pocit, že ste veľmi vysušená, alebo ak ste flámovali a potrebujete na druhý deň dodať tej pleti takú úžasnú hydratáciu a všetko to tam uzamknúť, nech sa to nevyparuje, tak je úžasné na mokrú pokožku si s týmto olejčekom buď teda ho natrieť a nechať vsiaknúť, lebo vtedy, keď sa dá na mokrú pokožku, krásne ide do hĺbky a zabezpečuje nám v tých vrstvách, vo všetkých vrstvách vlastne tú hydratáciu. A na vrchu tej pokožky nám krásne uzamkne tú hydratáciu, ale preto je to veľmi dôležité na tú mokrú pokožku, aby išiel hlbšie. Vtedy nám krásne vyživuje tú pokožku
A naozaj to je, strašne je to vidieť, že keď máte tú pleť takú mdlú, unavenú, tak vtedy je to veľmi dobré spraviť si takúto, doporučujem masáž s tým olejčekom. Ak ste možno nie nejaké preborky, nie v nejakých pleťových jógach a podobne tvárových, vôbec to nevadí. Ja napríklad veľmi často, sekundičku, vám to ukážem, používam náš olejček aj s našou masážnou kefou, čiže na mokrú tvár si nanesiem ten olejček, zapnem vlastne tu na spodu našu kefu sonickú, ktorá má vlastne takýto nadstavec masážny a s touto masážnou kefou si vlastne prechádzam úplne jednoducho, ťahám smerom všetko hore a krásne sa to šmyka po tom olejčeku a tu krásne to zapracováva tou vibráciou ten olejček hlboko do pleti a je to naozaj veľmi veľký rozdiel. Určite dámy si doporučujem vyskúšať na polku tváre si spraviť olejček s týmto olejčekom masáž a na polku nie a tam uvidíte strašne veľký rozdiel. Čiže doporučujem tento olejček naozaj všetkým, či už to sú mamičky, ktoré sú tehotné ženy alebo mamičky, ktoré koja, potrebujú alebo chcú používať nejaké produkty, ktoré sú prírodné, na celé telo dámy. Takisto na brúško, na strie, alebo aj ako prevencia proti striám. Úžasné. Malé deti. Ak sa ideme lyžovať, naozaj tento olejček má všestranné využitie. Ak máte veľmi suché končeky vlasov, úžasné do mokrých vlasov, do končekov, jemnulinko vmasírovať len do tých končekov. Perfektný, naozaj perfektný tip na také tie krepaté, úplne suché vlasy, spálené možno nejakými farbami. Čiže na nechty, áno, na tú kožičku okolo vlastne nechtov. Má to naozaj veľmi, veľmi široké využitie a myslím si, že ten olejček by mal byť v každej domácnosti. A už ako som povedala, je tam aj tá vanilka a tá vanilka voní nádherne. Ja teda moc na nejaké sladké vône nie som, ale toto je veľmi len také príjemné, úplne jemnulinké. Nie je tam jej cítiť veľa, ale má to len taký vzadu, taký len nádych toho a je to naozaj úžasné. Ako som povedala, obsahuje aj skvalán. Ten takisto úžasne pôsobí na našu hydratáciu, zamkne nám tú hydratáciu, čiže veľmi dôležitá zložka v našej pleti. Získava sa vlastne z rastlinných zložiek, obsahuje esenciálne mastné kyseliny. Čiže toto všetko my potrebujeme do tej pleti dodávať. Naozaj veľmi úžasný produkt. Ďalej obsahuje vitamín E, dievčatá. To vieme, že to je elixír krásy. Takže naozaj nie je to len, že si zmiešate nejaký olivový mandlový olej dokopy a natrete sa, ale naozaj tá kombinácia týchto vlastne zložiek, ktoré tam sú, tak majú úžasný účinok a to vám môžem povedať, že určite viem objektívne povedať naozaj, že ten olejček je naozaj veľmi dobrý. Tým, že vlastne mám aj porobené také kursy a školenia vo Viedni, čo sa to týka aromaterapie, tak musím povedať, že tento olejček patrí medzi top oleje, ktoré používam. Používam ho fakt takmer na dennej báze a teraz keď si robím vlastne masáže a tvárovú jogu, tak dennodenne. Používa ho aj moja dcéra a je naozaj skvelý, čiže doporučujem vám dámy vyskúšať. Je to krásny aj darček, takisto pre dámy v luxusnom veku, pretože dámy v luxusnom veku už sa vysušujú, čiže ním stačí na mokrú tváričku naniesť večer ten olejček na krk, na dekolt. Úžasné. Takže určite vyskúšajte. Ahojte.